Príjemný dobrý deň, drahí novozamčania. Vítajte na dnešnom historickom podujatí, pri ktorom sa aj prostredníctvom úbol vojenskej histórie preniesieme do minulosti, do doby pred skončením druhej svetovej vojny, do roku 1945, keď boli Nové Zámky najbombardovanejším mestom na území, ktoré predstavuje dnešné Slovensko. Üdvözlöm Önöket a mai kulturális történelmi rendezvényen, mely során a katonai történelem klubjai révén visszautazhatunk a múltba, amikor Érsekújvára bombardovacej skupiny. Z 12-člennej posádky sa zachránil iba palubný mechanik Vincent Bison, ktorý vyskočil padákom a po dopade ho rozhnevaní občania chceli obesiť, ale nemeckí vojaci ho pred linčovaním zachránili. Érsekújvár felett a Luftschutz német légvédelmi erők egy Liberator B-24-es bombázót lőttek le, a 12 tagú személyzetből csak a fedélzeti mechanikus Vincent Bison menekült meg, aki egy törnyővel a földre ugrott. A földre érkezésekor a felháborodott a lakosság meg akarta lincselni őt, de a német katonák megmentették őt a lincseléstől. Ešte raz opakujeme, že po dopade ho rozhnevaní občania chceli obesiť, ale nemeckí vojaci ho pred linčovaním zachránili. Ďalší osud ho zavial do zajateckého tábora Stalag Norimberg, kde ho koncom apríla 1945 americkí vojaci oslobodili. Dožil sa vysokého veku, zomrel až 50 rokov po tejto udalosti v roku 1995. Vincent Bison végül is megmenekült. Od kostola prichádza nemecká skupina na motocykloch BMW spolu so štábnym vozidlom KDF 82, ktorá zistila, že ruské jednotky sa priblížili k mestu. Už pri jej návrate bola napadnutá ruskými vojakmi. Jeden nemecký vojak bol zastrelený, motocykl je poškodený a jeho zranený vodič ho musel opustiť. Zraneného vojaka prevezmú zdravotníci a ošetrujú. Členovia výzvednej skupiny oboznámia prítomnú nemeckú posádku o situácii a ukážu na mape postup Červenej armády, konkrétne 2. ukrajinského frontu. A templom felől érkezik a német felderítőcsoport BMW R-71-es és Zundap K-750-es oldalkocsis motorkerékpárral, a KDF 82-es parancsnoki járművel együtt, amely megállapította, hogy az orosz egységek már közelednek a városhoz. Egy német katonát lelőttek, aki az oldalkocsiban ült, a megsérült motorkerékpárt és a vezetőt el kellett vontatni. A sérült Vidíme, práve tu prebiehali najmä mimo okolí mesta.